Plavecký maratón v Dolnom Kubíne chcel zaznamenať dve veci. Prvou bolo nakontrahovanie čo najväčšieho počtu plavcov a druhou prekonanie počtu naplávaných kilometrov. Cieľom bolo prekonanie hranice 77 050 metrov z roku 2008. 24-hodinový plavecký maratón v Aquarelaxe Dolný Kubín odštartoval na pravé poludne uplynulý piatok primátor Roman Matejov, aby ho mohla presne o 24 hodín zakončiť domáca plavecká legenda, dnes už trenérka Zuzka Mišicová. Myslím si, že začiatok je veľmi vydarený. Do tejto chvíle máme už 240 účastníkov, takže priebeh je momentálne veľmi priaznivý. Pokiaľ ste sa chceli zapojiť do prekonávania rekordov, museli ste absolvovať minimálne 50 metrov. Prirodzene, že boli aj takí, ktorí si nakladali a pomohli pomaly, ale isto odkusovať z rekordného zápisu. Zatiaľ sme pri prvých dvoch ročníkoch vydržali, myslím, že vydržíme aj pri tomto. Máme tak podľa rozpisu zabezpečených. Aj rezervy máme tak, ako zatiaľ sme nemuseli siahnuť ešte moc na ne, tak myslím si, že vydržíme tých 24 hodín. Najmladšia účastníčka mala len 7 mesiacov, no a najstaršia dáma sa narodila v roku 1940. Dolnokubinčanov sa celkovo zúčastnilo 420 a počtom 80 450 metrov už len čakajú na odobrenie zápisu do slovenských rekordov. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.